Najlepsze mięso, najkwalitniejsza jest słanina. To je prawa mangalica. No, jest prewezna, nie chodź. Słaninka mi chuci, tak musi się jej sprawić. Tu dajaj nam te tri. No to je, co je z domaceho chovu, riadne, čiste takto. Vy ste chovali? Áno. A čo robíte, chlapi? Robky na kyslo, teraz robíme na tie více ako básne. Dostaneme aj koštovku. Ty si čer, prečo máš za sebou, alebo by sa mu vyhli? Škoda, že to nemôžete ochutnať. Takže, my sme taký región, kde proste zabíjačka patrí k tomu predvianočnému adventnému obdobiu a chceme aj takto približiť ľuďom tie tradície, aby už sa pripravili na to, že idú sviatky, aby si kúpili tú klobásku, šoudru pohorskú a slaninku dáku parádnu, zavesiť si do spálne na kľučku a pomaly si rezať, až kým nebude štedrý večer. A to taj pa... Aj, to asi nechcem držať. Nie, že prídem o ruku. Pri takomto profesionálovi nemôžem. Mama, som už dva! Páči sa. Bielý kvet, darujem ti bielý kvet. Po pohorelským, bialo pírko, darujem ti bialo pírko.